Najvyššia domáca súťaž hádzaná Rovnike Handball Extraliga ponúkla v uplynulom týždni fanúšikom až 12 zápasov. Po stredajšom 5. kole nasledovalo kompletné 6. aj v sobotu a aj po ňom zostali vedúce dva týmy tabuľky nezdolané. V repríze minuloročného finále pricestovala do Prešova Považská Bystrica, a teda proti doposiaľ nezdolanému týmu a úrodujúcemu majstrovi nastúpil vicemajster a zároveň mužstvo, ktoré v doterajšom priebehu zaváhalo iba raz. Tatran sa hneď v úvode ujal dvojgólového vedenia, ale taktovku postupne prebrali Strakovi Zverenci, ktorí sa mohli opierať tradične o výkony skvelého Kovačina v bráne. V 7. minúte po gole Martina Briadku viedli hostia 3-2 a 8 minút neskôr dokonca 8-4, na čo reagoval tréner Slavko Golúža oddychovým časom. Ten jeho zverencom pomohol a počas nasledujúcich 5 minút sériou 5 gólov Tatran otočil na 9-8. Považania to ale nehodlali zabaliť a trpezlivou hrou v útoku vybojovali dve sedmičky, ktoré s istotou premieňal Martin Briadka. Do šatny odchádzali vicemajstri s najtesnejším vedením 12-11. Druhý polčas odštartoval Tatran 3 gólmi, no po vylúčení Rečičára s Kasatkinom sa hostia opäť dotiahli na dostrel. V 50. minúte dokonca Andrej Sloboda strelil kontaktný gól na 20-19. Nasledovalo ale vylúčenie Žilinčíka a tlak Prešova, ktorí už Považania neustáli. V záverečných 4 minútach inkasovali 5-krát, pričom odpoveda dokázali len 2 gólmi a víťazstvo Tatrana 29-23 pečatil gólom cez celé ihrisko Tomáš Rečičár. O najviac presných zásahov v domácom týme sa postarali 5-gólový Nunu Santúš a 4-gólový Linares, Hernández a Pačeku, ktorý dostáva po zranení stále viac priestoru. Najlepšími kanoniermi hosti boli autori 5 presných zásahov Peter Jurák a Martin Briadka. 4 pridal pivot Žilinčík. Prešov zostáva aj po 6. kole na čole priebežnej tabuľky o skóre pred druhým Hlohovcom. Považská Bystrica sa posunula na 4. priečku. Súboj dvoch nezdolaných tímov prinesie už nasledujúce 7. kolo, ktoré je na programe v sobotu 16. októbra. Rovnako napínavý bol aj bratovražedný súboj Bojníc s Hlohovcom, a teda celkami vedenými bratskou dvojicou Tomášom a Samuelom Mažarovcami. A tiež celkami, ktorých hráči v uplynulej sezóne často obliekali na striedačku dresy extraligovej Sporty, aj v tom čase prvoligových Bojníc. Úvod duelu prebral hosťujúci Hlohovec, ktorý viedol v 11. minúte pri vlastnom oslabení po gole najlepšieho kanoniera súťaže Lukáša Péchyho 4-2. Prvý polčas sa ale niesol v znamení gólových sérií na oboch stranách. Najprv po tej domácej v podaní Páleša a Juraja Briadku Bojnice v 15. minúte vyrovnali, o 3 minúty neskôr dokonca šnúrov 4 presných zásahov viedli 10-7. V zápätí Mikola Melník nepremenil sedmičku, no práve tento moment paradoxne odštartoval sériu 3 gólov Hlohovca, ktorými hostia vyrovnali. Vyrovnaný prvý polčas sa skončil tesným vedením Bojníc 15-14. Druhé dejstvo odštartovali 2 góly hostí, ktorými sa Hlohovec dostal do najtesnejšieho vedenia. V zápätí autor 7 gólov domáci pivot Marek Pálež vyrovnal. Išlo do tuhého. Oba týmy pritvrdili, no domáci očosi viac, čo im prinieslo v 41. minúte 2 vylúčenia krátko po sebe, keď najprv Šimko a pár sekúnd po ňom aj Blaho si museli nútene oddychnúť. Sporta tento moment využila na vytvorenie náskoku 23-20. Veľké chvíle Bojníc prišli po vylúčení Cvičelu. Zverenci staršieho z dvojice Mažárovcov nasúchali do siete Hlohovca 4 kúsky v rade a v 49. minúte ich Pálešov gól posunul do najtesnejšieho vedenia. Hostia ale skórovali 3-krát v rade a nezastavilo ich ani vylúčenie Papa a opäť mali zápas vo svojich rukách. Rozhodujúca trojgólová šnúra Hlohovca prišla o 3 minúty neskôr a Bojnice na ňu už nedokázali nájsť recept. Z napínavého a vyrovnaného duelu vyšiel napokon víťazne Hlohovec, ktorý ho vyhral 34-29, pričom najviac 8 gólov zaznamenal kanonier Lukáš Péchy, po 7 Vladimír Cvičela s Michalom Holdošom. Bojničanov strelecky potiahli skvelý Martin Ďurajka, autor 8 gólov, po 7 pridali Michal Blaho a Marek Páleš. Hlohovec tak po Prešove zostáva tímom, ktorý si po 6 kolách drží čisté konto a v tabuľke mu patrí druhá priečka o skóre za úradujúcim majstrom. Napínavý súboj sľubovalo aj košické derby. Oba týmy z Metropoly Východu totiž v stredu vyhrali a navyše išlo v niektorých prípadoch o duel bývalých spoluhráčov. Skóre otvoril Vladimír Guzi a po presnej strele kapitána domácich Martina Straňovského viedli Liptákovci 2-0. V 6. minúte Guzi zvyšoval už na 5-1 a zaskočený Krous dokázali gólovo odpovedať len sporadicky. Ťahaný tradične neúnavným kanonierom Romanom Pechom, autorom 10 gólov, ku ktorému sa pridal 4-gólový Patrik Krok.
10 minút pred prestávkou viedli domáci už 13-7 a do šatny odchádzali s vedením 16-12. Ani v druhej časti sa obraz hry príliš nezmenil. Hoci sa HK nevyhol chybičkám v obrane či v útoku jeho hráči nepremeneným šanciam, zápas mali pod kontrolou. Ako by sa po súboji so Šalou, ktorí dokázali zverenci Martina Liptáka kompletne otočiť v poslednej štvrťhodine, víťazne nastavili a prestali si pripúšťať pozíciu favorita a následný tlak, ktorý z nej vyplýval. Strelecky opäť exceloval kapitán Martin Straňovský, hrajúci v nesmiernej pohode a s prehľadom, ktorý v tomto zápase spoločne s pivotom Erikom Ľochom nastrieľali po 6 gólov. V 42. minúte zvyšoval už na 24-16 a do konca stretnutia už Crows nedokázali nápor súpera zlomiť. HK Košice zaslúžene triumfoval na domácej palubovke 30-24 a posunul sa na tretiu priečku v tabulke, kde vystriedal Považskú Bystricu. Vrany zasadli na 8. miesto s dvoma víťazstvami a tromi prehrami. Bratislavský ŠKP bol v stredu tímom, ktorému sa takmer podarilo poraziť nezdolaný Hlohovec. Po rozumnej hre v útoku a výbornom výkone v obrane a tiež vďaka brankárovi Kolerovi hrali so Sportou vyrovnanú partiu, no nezvládli samotný záver. Ich bojovné naladenie a nasadenie, podobné tomu v stredu, si v sobotu odniesla Šala, ktorá pricestovala do hlavného mesta len s 11 hráčov. Začiatok bol opatrnejší, vyrovnaný stav svietil na tabuli v 6. a neskôr aj v 22. minúte a aj tesne pred prestávkou, keď sa hosťom vždy podarilo dotiahnuť náskok súpera. Do šatni odchádzali domáci s najtesnejším vedením 13-12. Druhý polčas odštartovalo vylúčenie hostujúceho Jakuba Tota a následná presilovka ŠKP bola prisilným sústom pre dovtedy sympaticky vzdorujúcu Šalu, ktorá počas nej nielen inkasovala z ruky Vargu a Nováčka, ale hneď po príchode na palubovku dostal Tot ďalšiu dvojku a po nepremenenej sedmičke inak spoľahlivého 8-gólového Michneviča nasledovala séria troch domácich gólov. ŠKP sa začal svojmu súperovi nenápadne, ale isto vzdialovať a v súboji, v ktorom rozhodcovia udelili celkovo 10 dvojminútových trestov, viedli Spuchlákovi zverenci 8 minút pred koncom už 24-16. Strelecky sa darilo najmä autorovi 7 gólov Tomášovi Kyselovi. 5 presných zásahov zaznamenal Vladimír Radkovský, po 4 nastrieľali Varga a Oros. Najlepším kanonierom celého duelu bol 8-gólový Šimon Michnevič. Po 4 góly pridali Tomáš Bogár a Adam Lukačín. ŠKP zdolal Šaľu 29-19 a v tabulke sa usadil na 5. miesto za Považskú Bystricu. Šala je 10. Záhoráci v uplynulom kole cestovali do Košíc, kde s Crows napokon prehrali o 5 gólov, ale ich výkon aj podľa slov pivota, druhého trénera a športového riaditeľa klubu Rudolfa Draškoviča graduje zo zápasu na zápas a dá sa očakávať, že začnú konečne zbierať body. V sobotnejšom súboji na palubovke Topolčian sa im to takmer podarilo. Zápas sa začal až o 19:30, keďže v hale pred ním trénovali Maďarky, a to nedeľnejší súper našich žien v kvalifikácii majstrovstiev Európy. Hostia nezachytili úvod a v 5. minúte prehrávali 1-4 a na začiatku 13. minúty 3-7. No postupne sa do tempa dostávali pomocou agresívnej obrany a trpezlivej hry v útoku. Šnúrou troch gólov vyrovnali stav v 21. minúte na 7-7. Domáci si udržiavali najtesnejší náskok až do konca úvodnej 30 minútovky, ktorú hostia zakončili nešťastným kombom, nepremenenou sedmičkou a vylúčením Valenta. Do šatní tak odchádzali Topolčanci s vedením 13-11. V 33. minúte po vylúčení Valachoviča sa domáci trhli na 17-13, no húževnatý nováčik zbrane neskladal a 10 minút pred koncom talentovaný iba 19-ročný Samuel Valent vsietil kontaktný gól na 23-24 a po vylúčení Montesina dokonca vyrovnal v 54. minúte na 25-25. Najlepší strelec hostí a autor 5 gólov následne vyrovnal aj po vylúčení Lacenu na 26-26. Hrdinom duelu so šťastným koncom pre Topolčany sa však stal pivot Peter Valko, na ktorého víťaznú strelu minútu a pol pred koncom už nedokázal odpovedať nikto. Topolčany zdolali Záhorákov tesne 27-26 a poskočili na 9. miesto tabulky. Nováček si tak na prvé body musí ešte počkať. Novozámčania v stredu vybojovali prvé víťazstvo v sezóne, keď oba body uchmatli Šaly. V sobotnejšom súboji s vytrvalou Modrou ale nezačali na domácej palubovke najlepšie. Po gole Matúša Jurikoviča v 7. minúte prehrávali domáci už 1-6. V 47. síce prišli o Šalgoa, ktorý videl tretiu dvojku, ale ani to ich nezastavilo v rozlete. Práve naopak nasledovala 5-gólová šnúra domácich počas 5-minútových streleckých suchôd hostí a tam sa už zápas definitívne zlomil. Nové Zámky tak zaknihovali druhé cenné víťazstvo a v tabuľke sa posunuli na 7. priečku práve za Modru, ktorá je 6.